gratulujem k víťazstvu. Teraz je tesne po skončení, takže ako sú tie vaše prvé pocity po skončení takéhoto víťazného zápasu? Samozrejme, že super, bol to veľmi ťažký zápas. Otáčali sme vlastne z 0-1. Podarilo sa nám druhé tretine vyrovnať na 1-1, zápas bol vyrovnaný. Tak si myslím, že kto by skôr dal ten druhý gól, ten by vyhral, lebo neboli nejak extra vyložené šance v zápase, premenali sa maličkosti, no a sme radi, že sme dali druhý gól kúsok pred koncom a do prázdnej tretí a pre takouto parádnym publikum, ako sme tu dneska mali, to baví aj hrať a proste diváci boli fantastickí, hnali nás dopredu, boli našou oporou a sme im to vrátili po dobe víťazstva. Po takomto výsledku by sa malo ísť aj zajtra možno trošku lepšie alebo ľahšie do zápasu? Tak zajtra je nový deň, ako sa vraví, oslavuje sa do polnoci, zajtra je nový deň, potrebujeme vyhrať aj zajtra v domácom prostredí. Urobíme preto všetko, dobre zregenerujeme zajtra, nový zápas, nový deň, dúfam, že to dopadne tak dobre ako dneska. Pán trenér, gratulujem, výborný výsledok, určite ste spokojní. Tak samozrejme, vyhral sa ťažký zápas semifinále, takže spokojnosť určite. Budete niečo meniť pred zajtrajším stretnutím? Tak meniť, samozrejme. Moc toho nebudeme, hovorí sa, že víťaz na zostáva sa nemení, ale ešte si to necháme uležať, keď eufória opadne a uvidíme. Bola tu výborná atmosféra, opäť prišlo veľa fanúšikov, čo by ste im odkazali? Tak ďakujeme za podporu, dneska bol konečne vypredaný zimák a verím, že zajtra ich príde ešte viacej. Gratulujem k výsledku, ako by si ty zhodnotil z tvojho pohľadu stretnutie? Myslím si, že to bolo ako výborný zápas pre nás. Obetovali sme sa predtým, všetci chalani do jedného a išli sme tretinu po tretine, striedanie po striedaní a snažili sme sa hrať aj dobre v defenzívne, aj v ofenzíve a našťastie Kokavec tam strelil ten víťazný gól a vyhrali sme dneska. Je to aj taká cítiť veľkú podporu od tých fanúšikov, že nie vás to dopredu? Tak je to... V podstate celú sezónu bojujeme o tých fanúšikov. Na začiatku sezóny to bolo také vlažnejšie, ale teraz už keď už sa hrá akože oveľa, v semifinále aj na to Humenné bolo veľa ľudí. Je to určite taká sprúha, nová energia a myslím si, že tým aj v meste akože mesto nejakým spôsobom ožilo a žije s nami a je to super. No a o tom je aj to play-off, že sa tak stmelí aj celá tá komunita hokejová a ide za jedným cieľom. A čo povieš zajtra chalanom pred zápasom, pred dôležitým zápasom? No, tak ako oni majú zasa ďalší nôž na krku, my nejako chceme vstúpiť do zápasu tak ako dneska, trpezlivo a zo zabezpečenej nejakej obrany. No a taktiež pôjdeme striedanie po striedaní a dúfam, že akože s prispením všetkých to zasa zvládneme. Pán tréner, výsledok vás samozrejme nepotešil, ale napriek tomu, ako by ste zhodnotili stretnutie? Tak bolo to bojovné stretnutie. Samozrejme, nie sme spokojní, hlavne so záverom. Zbytočný útočný faul. Super využil naše zaváhanie. V podstate pri hre v oslabení, pri našom oslabení, alebo pri hre, pri superovej presilovej hre, super využil golovú príležitosť, dostal sa do vedenia. Odvolali sme brankára, chceli sme sa vrátiť do zápasu, vyrovnať stav stretnutia, to sa nám bohužiaľ nepodarilo a sme veľmi sklamaní z dnešného celkového priebehu. V druhej tretine sme mali rozhodnúť tento zápas náš prospekt, tam sme mali 3-4 šance za sebou, ale všetko naše strely mierili do lona superovho brankára. Boli sme opäť malo agresívni v koncovke a už teraz musíme sa z tohto zápasu poučiť a pripraviť sa na zajtrajšie stretnutie. Práve k tomu zajtrajšiemu stretnutiu by som chcela smerovať, čo poviete chlapcom, na čo by sa mali viac sústrediť, na čo si viac dávať pozor? Hrať svoju hru. Dneska sme nehrali určite takýto zápas, ako sme hrali posledný zápas doma, kedy sme i napriek prehre 2-4, bol to podľa mňa oveľa lepší zápas až na tú prvú tretinu, kedy sme zaváhali, dostali sme lacné góly. A bola tam enormná snaha o zvrátenie toho stavu, nepadalo nám to do brany, ale herne tam to nebolo tak zle, ako napríklad dnešná tretia tretina už nebola taká, ako možno, že tie prvé dve tretiny, kedy sme ako tak kontrolovali hru. Mali sme aj niektoré, ako som spomenul, niektoré gólové príležitosti, ale
nepodarilo sa nám byť efektívni a preto ideme porazení domov.